Vyštartoval Lukáš Kabáč. Že máš to BB. Chceš, keď si klasta? Dobre! To už to vzdám. Poď! Noha nakopni, noha! No poď, záber. Makaj za auto za to prvé miesto. Kľúčenky. Doberieš, poď! Dávaj! Kačica ide. Hej? A tieto dresy máš spolužiak, čo? Ale tepla, pozri sa však, na čo by mal stať. Mohutné pozbudzovanie. A Lukáš práve ide spotávať hadica. Poď! Jedna hranica v boxu, dúfajme, že potom si upravíš, lebo trošku trčí, ale nevadí, ešte stále to môžeš zrovnať. Časomiera pripravená, ale ako si tak pozerám, čo nás nie Čekaj, hneď má 3 minúty. 2:38, jak vyšiel. Jedna v hanici sú v boxe, netrčí ani jedna z nich. Poď, zvíjaj! Poď! Dávaj, poď! Môže si susediť na posledný úsek kladivový box. Zabehráme, máš na to stihneš ešte.